Čaute ľudia, moje meno je Garmatel, alebo však zatiaľ Garmatel. Mikrofón dúfam, že mi je dosť hlasno, nevadí. Toto je prvé video na našom kanály, to je jedno. Menšie lagy zatiaľ, no to nevadí. Hráme customku, lebo chceme vlastne všetko iba vyskúšať. Je tu so mnou môj kamarát Siki. Čau. Čiže hráme zatiaľ customku Sonia vs Sonia, úplne budeme polské playe dávať čo najviac, sa budeme pokúšať. Toto je môj smurf, level 15 už. Choď niekde. Ale to je nefér, ja mám runy, ja som si je zapomněl vypnúť. Čak ja mám tiež nejaké, ale však aj tak ťa pobijem. Zomri. Ty taký. No lebo na mojej 30-ke mám ban, čiže, ale dneska by som ju mal odbanu, takže zatiaľ to iba skúšame. A niekto zvoní u mňa, čiže... Haló. Sa na to vyspí. Takže za chvíľu som tu, zatiaľ ma nezabije, počkaj. Som tu! Ja som ťa dám raz, si jak uhadol. Neviem. Predstav si to. Ty je kokos, okej? Pak to stříhneš, nás. No, uvidím, ak sa mi podarí. A zase tie moje polské lázity, no, pekne. Ty Sonia, to je pro úplne. Sakra, ja som nemal Ježiš Kristi. Dúfam, že aj zvuk a tak všetko... No, Polský play. pôjde ty. Dobre, time out, zase. 5 milión zombie. Zase to neprehneme. Poď ty bastard. Tiež máš dvojku, sa nehodí. Stechni. Ste dávam. Říká kto? Deda Mraz? Ne, ja. Si počekam Ty si ešte. Deda Mraz? Hej, ja idem AD Soniu, ne attack speed. Mám nebezpečný attack speed. Budem mať teda. Si kde šiel akože? Niekde, kde ty máš. Tak to mi došlo, keď si tu není. Akože tak to je logika Sony. Chcem, aby to kvečko išlo na niekoho a ona tu nasval vystrelí sa na druhé, že jolo. You don't give a fuck. Ale nevadí, pokračujeme. Šel jsem si pro něco, co tě bohatě nepotěší. Blúčko, ty svinia, ťa neznašam. To si akože dal už teraz blúčko, hej? No, je to podobné než jak Blúčko, když si na mě klikneš. Ty svinia, chodoriti. Go away, biatch. Mám 83 ability, tak pohoď. Už tě ženu. Polský play. Rip. To sú playe, bože mária, no nevadí. Ale... A ja mám viac CS, vyhral som. Ale ne. A rýchlo speed. No do 10 minúte a skúsime to iba tak skúšobna. Ty ono má dobre malé cooldown na tom kvečku tá Sonia. Hej, ale potom mi hovor koľká je minúta, lebo ja cez TFPS-ka na to moc nevidím. Nebezpečný attack speed mám. Poď sem ty štietka. Ja tebe budem harassing forever. Poď sem, ty bastard! No to nie. Nechaj ma. Choď niekde preč. Hehehehe, jak si ťa vyndávam. Noob. Report for Poland. Bang, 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 bang. A čauko. Ne, dobre, na to sme sa nedohodli. Ne, dobre, time out. Nebavím sa s tebou, choď preč. Nemám ťa rád. Ja nemám manu, ja tu back. Hej, to vieš komu vrav, že ideš back, ty noob. No ty. Chujoslav.
poď sem, no tak nič nechám ťa, lebo ja nemám. A ja nemám manu. Miniony, do riti, choďte niekde. Kša. Vidíš, jak moja magická sila na nich účinkuje. A môj Facebook, stop. Bum, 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 bum. Lazit. Tak to nebol lazit. To len, ak sa mi to zatiaľ to na hlava ide. Ako som... Teďka tě to nepotěší. Ani nechcem vedieť radšej. A 90 něčem. Nechoď do riti, nechcem to ani vedieť radšej. Ty máš... Fakt? Se můžeme do sebe... Aha, ty máš rutinu, ty sračku. No ty... Borec. Ok, čauko, ja ťa kašlem. Juhu! Radši 90 abilita už má respekt, vidíte to? To odkiaľ máš toľko, aj ty máš hento. No ne, ja si idem po niečo, s čím ťa pobiem. Tak to... Tak si jdu pro blúčko. No, by si skúsil, kamo. Tak aj ja si idem. Čo, dáva to damage. Hej, ty nebodaj si na mojom, kamo, skúsiš to. Ti povesím závejca do prevanu. Som urobil také čistenie kompu pred týmto natáčaním, že to by si ani neveril. Som 3 hodiny všetko možno čistil, jak sa dalo. Hej, ale akože kámo, mám ultinku, takže choď do mňa, lebo nebudem sa ju použiť. Ja si beru svoje blúčko. Choď odtiaľ. Vypadni. Tak už to má tak málo HP, že už to Ty máš 3. Doreti, ty bastard! Choď do riti! Prečo to ide do mňa? Prečo ide do mňa ten minion? Krista. Vyšlo by to úplne pro. Jak aspoň vidíte kvalitne polské playe, no. Čiže, ale dal by som ho, kebyže tam není ten blue buff, to všetci ste videli, že on ma dal. Ja ti naskôr Si ten blbá měl celou dobu do mě. No vlastne hej, on mi dal 2% damage, ten. No pekne, no, nevadí. Teraz nejaké menšie lagy, dúfam, že to tam nebude moc vidno. No, väčšie trocha. Uuu, 5 FPS. Skáče úplne nejak divne, hej, neskač. No poď, kto chce. Počkaj, aký má vlastne Sonia tanec? No to je krásne, ježiš, normálne. Kamo, já mám o dost méně itemu a mám stejné abilitky jako ty. Máš viac AP, jak ja. Jo, ale jako aj AP. Nemám více. No teďka už ne, bo si udělal level 7. Jaj. Ale No peknú tak akože turetka, no to som si srandu zo mňa. Ježiš, ja som retard! Za půl minuty je ta... Aha. Tak počkej, tak jdeme do pro playe. Počkaj mi na moju ultinku. No poď ty bastard. Ne, to mě to tvoji minioni. Ano! Já bych viděl, Ty sa sami. OK, takže ľudia, tu sa s vami zatiaľ pre tento... A pozrite na tú kvalitnú ultinku. Nie. Teraz na tú kvalitnú ultinku, ale... Teraz na záver... YOLO style! Dobre, takže... Ľudia, ďakujem vám za... slednutie, alebo ako sa to povie po slovensky. Za pozrietie videa proste. Za každý like, odber a koment budeme radi. A bola to taká skúšobná customka. Dúfam, že ste sa aspoň troška pobavili ako my pri nahrávaní. A užívajte LOLka a zatiaľ sa s vami lúčime. Čaute. Pozdrav.